Vážení spoluobčania, je po čom to ešte nikto netuší, aj keď je isté, že niektorí majú po chlebe. Iní po chlebe nemajú, lebo ako vieme, chlieb je len pre tých sprostejších. Čo sa týka mňa, ja mám po nálade. Áno, Vlado, treba podotknúť, že naša svojstojnosť zostala nedotknutá. Urobili sme maximum pre Slovensko. 15 kilometrov diaľnic sme otvárali 15 dní. Čo kilometr to deň. Treba hádam ešte povedať, že to zatiaľ nie sú diaľnice, ale iba polovičné, ale nevadí. Veď ani ty nie si celkom kompletný. Teda prezident, ale iba polovičný. Veľmi správne, pozval som na Slovensko otca kardinála a prišla mama kardinálová. Kvôli mne sa slávna herečka Ornella Muttiová premenovala na Ornelu Muftiovú. Len čo sa na mojich billboardoch objavil nápis Voľte srdcom, začali sme srdcia transplantovať. Dennodenne som tento národ zásoboval mediálnymi bombami. Ale povráva sa, že tá najväčšia mediálna bomba vybuchne až o týždeň. Vraj sa sem chystá prísť David Copperfield, ktorý začal žiarliť na šiferku a chce ťa premeniť na 5 kilometrov diaľnice. Vraj, aby si bol konečne na Slovensku užitočný. Drahý Vlado, najviac ma vzrušilo to, keď som jedno ráno v schránke našla papierový dvojlístok, v ktorom bolo napísané, že predseda hnutia má pre každého z vás semienko. Teda semienko lipy veľkolistej. Samozrejme, že semienko lipy, predsa nie som taký amatér, aby mi na to prišli ako Clintonovi. Ja som, vážený, chcel pozvať na futbal do Pohorelej tú Moniku Levinsku, aby sme si normálne vymenili skúsenosti, lebo poznám jedného robotníka, čo si takisto ako ona 3 roky monterky nepral. Vážený, dármo sa tu smejete, nie preto, že by chcel dako vydierať. To preto, že daktorí robotníci už 3 roky monterky nefasúvali. Prosím ťa, Janoko, ty chceš v tomto tvojom stave vydierať. Zapamätaj si, že vydierať budem ja. Mal som najlepšiu predvolebnú kampaň. Všetky slovenské peniaze som prostredníctvom francúzskych a talianských hercov ulial do zahraničia. A ostatné dostali prvotriedni slovenskí umelci, ako sú Slivkovci, Adamovič a Kazík. Ak dovolíš, chcel by som sa ťa opýtať, aký je rozdiel medzi Gerardom Depardiem v 98. a ruskou armádou v 68. Odpoviem, že žiadny, lebo ani jeden z nich netušil, na akom území sa nachádza. Tak ak to chceš počuť, tak ja ti to teda poviem. Depardieu mi pripomína moje detstvo. Keď som bol malý, mali sme v dedine koňa, na ktoré sme každý deň kričali Die. No a ja som mal sen zakričať si po rokoch Depardieu. Sen sa mi splnil a stálo ma to maličko, 7 miliónov. A koho si pozveš teraz po voľbách? Ja by som, vážený, pozval tú Levinsku, lebo ma veľmi srdco bolí, že je bez roboty. Mohla by robiť praktikantku u mňa v robotníckom dome. Oválnu pracovňu síce nemám, ale gauč oválny, ten sa furt nájde. Ja už nikoho pozývať nebudem, práve naopak, nechám sa pozývať. Všetky dobré baby som rozmiestnil do Ameriky. Hruštička huževnatá to kontroluje, šesták smrdí grošom a hovorca tokár toká. Spoločne budeme organizovať tematický zájazd pod názvom Do Panamy za babami. Startujú
nám naštartujú. Švárne devčatá milujú, švárne devčatá milujú. Keď faráli naštartujú, juchaj nám naštartujú. Drahí bratia a sestry, keď som sa minulý týždeň v pondelok ráno zobudil a prečítal si noviny, dozvedel som sa zarážajúcu správu. Dievčenská skupina Spice Girls sa rozpadá. So slzami v očiach som si povedal konečne. Ďalšiu ranu na duši mi spôsobila správa, že aj známa chlapčenská skupina Spice ZRS sa rozpadá. So slzami v očiach som si povedal neskoro. Zo Spice Girls odchádza červenovlasá Gary a zo Spice ZRS bielovlasý Garaj. Obaja začínajú sólovú dráhu. Agentúry hovoria, že každá z petice Spice Girls zarobila počas svojej krátkej kariéry najmenej 5 miliónov libier. Koľko počas svojej krátkej kariéry zarobilo 13 poslancov Spice ZRS, agentúry neuvádzajú. Skrátka, drahí priatelia, nachádzame sa v čase rozpadov. Rozpadávajú sa nielen skupiny a hnutia, ale čo je najstrašnejšie, rozpadáva sa už aj atómové palivo v jadrovej elektrárni Mochovce. Čo touto mojou kázňou vlastne sledujem? Keď vylúčim to, že sledujú mňa, vychádza mi jedno. Priatelia, bráňme sa štiepeniu, rozpadu a deleniu. Nedávno bola za mnou istá dáma, ktorá mi ponúkla, že ak budem svoje kázne kriticky smerovať na isté hnutie, ktoré sa permanentne rozpadáva a znovu vzniká prakticky od svojho založenia, dá mi raz za mesiac 10 000 korún. Otázka znie, prečo táto skupina ešte existuje? Odpoveď znie, lebo má zdravé jadro, ktoré nedokáže spochybniť ani list konferencie slovenských psychiatrov. Pýtame sa teda právom, kto je tu vlastne chorý a kto by sa mal rozpadnúť. Odpoveď nie je jednoduchá. Rozpad hnutia, rovnako ako zaváranie egrešov, je proces zložitý a dlhodobý. Oboje sa založí a potom sa čaká, čo z toho bude. Rozdiel je v tom, že egreše sa zakladajú do fľaše a hnutie do hlavy. Čo dodať na záver, drahí bratia a sestry? Keď sa pozrieme trochu do budúcnosti, zistíme, že sa blíži leto a autobus MHD. To znamená, že sa asi dlhšiu dobu spolu nestretneme. Ale nevadí, celé leto vás namiesto mňa budú otravovať komáre, alergie alebo lejaky. Rozlúčim sa teda citátom z mojej obľúbenej knihy, ktorá mi celý život, samozrejme okrem Rulánskeho bieleho, dodáva optimizmus a odvahu a ktorú napísal svetoznámy fínsky spisovateľ Seppo Repo. Tá kniha sa hodí na nás Slovákov, lebo hovorí o ťažkom živote laponských eskimákov v brazílskom vyhnanstve a volá sa Obuj si lyže a zabi krokodíla. Hlavný hrdina tejto knihy, treťotriedny brazílsky eskimák Arantes Duš Repelainen,
hovorí, citujem, ak stretnem v dažďovom pralese polárnu líšku, tak sa jej pokloním. Lúčim sa s pozdravom, zostaňte zdraví a nebijte svoje deti, lebo oni jedine naozaj za nič nemôžu. Vzdialená je moja láska, vzdialená. Už ma nikto nepoláska, vzdialená. Vzdialená je moja láska, vzdialená. Vážení spoluobčania, milá rodina, do diskusie sa hlási Augustín Marian. Tak ja som zistil, že Čarnogurský si na záhrade stavia novú udiareň. Taká udiareň vyjde človeka najmenej na 4 000, čo je hodne, keď uvážime, že je to minimálna mzda. Výborne, treba oznámiť Ivanovi L., aby mu do tej udiarne zavesil psie klobásy z Valaskej. Ak všetko dobre dopadne, dostane celá SDK Svalovca a my voľby hladko vyhráme. Čo tam máme ďalej? Vážený, zistil sa, že Kukan má nielen 6-izbový byt, ale nedávno si kúpil aj novú priklepovú vrtačku. A teraz chodí po celom baraku zadarmo diery vrtá na hmoždinky, pritom sa vie, že nemá živnosť a teda ide o nezdanený príjem. Takto my túto milionárskú daň, čo sme schválili, nenaplníme. To je dobrý postreh, Janko, nezdanená vrtačka v Kukanových rukách, to je veľký predvolebný tromf. Pošleme na neho kapustu, aby natočil nejakú dobrú diskreditačnú reportáž. Čo si zistila ty, Katarína? Ako všetci vieme... Ako všetci vieme, Brigita Šmegnerová je vegetariánka. A práve včera sa zistilo, že zjedla mäso. Ako k tomu došlo? Práve včera, keď robila pri Dunaji jogging, prehrtla muchu. Výborne, to by mohlo zabrať na všetkých vegetariánov, ľavičiarov a zelených. A čo si zistil ty, super Jano? Tak hádam len toľko, že pán Mikloško si kúpil novú baretku. A ja sa pýtam, čo chce on touto baretkou pred národom skrývať? To, že má holú hlavu? Ako vidíte, ja žiadnu baretku nemám a chodím tak, ako mi hlava narástla. Tak niektorí tvrdia, že to nie je hlava, ale nevadí. Pokračujme ďalej. Vážený Peter Weiss kúpil synovi novú pingpongovú raketu. Ako k tomu príde ľud tejto krajiny? My, ako vieme, máme 3 kozmonautov v Rusku a raketu žiadnu. Prečo Weiss, keď taký bohatý je, nekúpi raketu im, ale synovi? Takto sa nad týmto problémom ešte nikto nezamyslel. To je pravda, Janko, berte si z neho všetci vzor. Takto sa robí diskreditačná demagogická kampaň. Čo tam máme na Maďarov, Jozef? Matica zistila, že Béla Bugár dostal minulý týždeň v Šamoríne za symbolickú korunu malú zmrzlinu. A ty si v Martine dostal za symbolickú korunu veľkú tlačiareň. Tak s tým radšej na verejnosť nechoďme, mohlo by sa nám to vrátiť ako Matejková členská legitimácia. Potom je tu ešte zistenie, že Dzurinda bol včera večer na večeri. To už je lepšie. Vyzerá to, že Miky sa rozhodol pribrať. A priberať v tejto dobe je nepripustné. Ľudia to nemajú radi. Navyše zistilo sa, že si dal panenský styk s oblohou. To je informácia. To je informácia hodná zlata. Prihrajte to STV a oni z panenského styku s oblohou vyrobia to, že Miky má frajerku, dokonca panu a chodia spolu do prírody. Hauk, dohovoril som. Vážený pán premiér,
Úvodom našich pár riadkov vás srdečne pozdravujeme a posielame vám 3 vtipy, ktoré Fedor počul v krčme na záchode a vám by sa možno hodili na pasienky. Pán premiér, počasie u nás je momentálne horšie ako podmienky pre vstup do EÚ, ale nám rovnako ako vám je to už jedno. V nedeľu sme sa vybrali do mesta nakúpiť darčeky a o 11:30 sme už všetci mali nakúpené. Keby neboli cez Vianoce 3 dní pracovného pokoja, tak nakupujeme až do Silvestra. Pán premiér, tohto roku sme na Vianoce ani nestávali Betlehem, lebo vieme, že najprv treba postaviť Mochovce, vodné dielo Žilina a vykopať tunel pod Braniskom. Takže Vianoce budeme mať skromné. Fero si chcel kúpiť kapra, ale potom si to rozmyslel a kúpil si radšej 20 stieracích žrebov, lebo tomu vydrží dlhšie. Ďuro si namiesto vianočného stromčeka postavil stan, omotal sa elektrickými sviečkami a ľahol si do toho stanu, aby sa aspoň na chvíľu zohrial, lebo im doma už druhý týždeň nekuria. Fedor sľúbil deťom na Vianoce prskavky, postavil sa ráno v trenírkach na dvor a už 2 hodiny prska. Skrátka, pomáhame si ako vieme. Pán premiér, videli sme vás v relácii ako ďalej pán predseda vlády, kde ste vraveli, že kto má plné gate, nech si ich vytrasie. Chceme vám oznámiť, pán premiér, že my máme gate prázdne. Hadám aj preto, že máme prázdne aj žalúdky. Veľmi nás mrzí aj to, že v Luxemburgu s nami nezačali rozhovory o vstupe do EÚ, ale nevadí. Keď nepôjdeme do EÚ, pôjdeme do krčmy. Tam sa aj tak debatuje lepšie ako v Bruseli. Koškar Gabriš, ktorý spolupracuje s agentúrou Oblbčak Production, usporiadal na Silvestra súťaž Mrs. Horný výplach so zárukou, že víťazka postupí do svetového finále na Diabolských ostrovoch. V Lani sa tam zúčastnila Ďurová žena Margita a získala titul Najfotogenickejší chlap. Príďte sa na to pozrieť, pán premiér, a zoberte zo sebou aj svoju poradkyňu pre zahraničnú oblasť, lebo včera sa vrátil z Čiech Fedorov syn Albert a hovoril dobrý vtip. Vraj na nový rok vydá Európska únia pamätnú mincu. Na jednej strane bude Vašek s Dašou v posteli a na druhej vy so Slovenskom v prdeli. To je pre dnešok všetko. Lúčime sa s vami, do skorého videnia, sa tešíme. Vám oddaní občania dediny Horný výplach. PS, aby sme nezabudli, to prasa, čo pre vás furt chováme, rastie rýchlejšie ako naša zahraničná zadlženosť. Momentálne sa zaujíma o to, koho postavíte ako kandidáta na post prezidenta. Ak to bude prezident priechodný cez dvere jeho chlieva, tak potom bude priechodný aj v parlamente.